Vítajte v novej časti podcastu v Kristovi, ktorý je o autentickom živote kresťana, ktorý sa učí kráčať spolu s Kristom v Kristovi ako nové stvorenie. Dnes budem hovoriť na moju snať najobľúbenejšiu tému a ňou je ako byť šťastne single ako kresťan. Podotýkam, to je veľmi dôležité ako kresťan, lebo ak nie si kresťan a počúvaš, tak ťa chcem iba upozorniť, že veľa vecí sa ťa nebude ako keby dotýkať, lebo to nie je spôsob, akým ty žiješ, rozmýšľaš a tak. Čiže, to bolo iba taká maličká akože upozornenie. A ďalšia dôležitá vec, budem vám trošku hovoriť aj o koncepte Ježiš rande, alebo rande s Ježišom, pretože je to aj trošku jedno z mojich tajných know-how, ako byť stále šťastná single. Ale teda poďme od začiatku. Keď som rozmýšľala nad práve témou, že vlastne čo spôsobuje, že chceme tak veľmi byť vo vzťahu, tak som došla k záveru, že sú to základné ako keby 4 potreby. 2 prvé chápem, ale nie sú dobré. Respektíve sú v poriadku, ale keď si single, vieš žiť bez nich. Potom sú 2 potreby, ktoré už sú také náročnejšie na zvládanie, keď si single. Ale teda idem po poradí. Prvá potreba, ktorú som teda vyhodnotila, viem, že môžem povedať, že hlavne sa týka chlapov, ale samozrejme sa týka aj nás žien dosť veľmi. Ale teda sa hovorí tak všeobecne, že muži s tým majú väčší problém ako ženy, takže preto to tak hovorím. Ale chápete, že je to rôzne. A teda to je tá fyzická potreba mať s niekým niečo intimné. Chápete? No a takto vám na to poviem, že ak si hľadaš vzťah kvôli sexu, tak to nie je Božia vôľa. Respektíve, ak sa modlíš za svojho budúceho manžela a manželku a v skutočnosti horíš žiadostivosťou po intimite, Boh ti toho človeka nepošle, lebo to hovorí Jakubov list, že by si to chcel premárniť podľa svojich zlých žiadostivostí. A viem, že si povieš, ale Veronika, ty nechápeš, akože ja nechcem vzťah kvôli sexu, ale je to strašne ťažké zvládať a chcem toho človeka za to, kým je, nie preto, že budeme niečo spolu robiť, ale áno, som stále muž, som žena, mám svoje potreby a áno, veľmi by som to chcela. Ja to chápem. Ale potrebuješ porozumieť jednu vec, že sexualita je dobrá, sexualita je v poriadku, keď je roznietená v manželstve. A teda ak cítiš obrovské sexuálne chtíče a nie si ešte v manželstve, Biblia hovorí, že potrebuješ umrtvovať svoju hriešnú prirodzenosť a smilstvo a žiadostivosť je hriešna prirodzenosť, ktorá, keď si sa znovu zrodil, je spolu s Kristom ukrižovaná. A teda môžeš byť šťastne single, nezblázniť sa, aj keď si veľmi fyzický človek, čo má rád intimitu. Môžeš to v sebe úplne že uspať, umrtviť do doby, pokým už nebudeš s niekým v manželstve a vtedy to môžeš sebe roznietiť. Ale to bude v pohode, lebo nebudeš horieť ničím, lebo máš manželstvo, chápeš? Čiže to ti chcem povedať, že ak máš problém so sexualitou, potrebuješ vyslovene ísť, ak si kresťan znovu zrodený, do Biblie a jednoducho študovať, že si zomrel hriešnej prirodzenosti, lebo naozaj ti poviem, je možné žiť v čistote, aj keď si stále single. Je to možné a väčšinou to nedá sa zo svojej síly, ale dá sa to z Božej síly. Dá sa to z toho, že príjmeš zjavenie toho, že tá hriešna prirodzenosť je spolu s Kristom umrtvená. Je taký jeden obľúbený môj veršik, taký v piesni Šalamúnovej, ktorý som jednu dobu nerešpektovala a preto som potom horela žiadostivosťou jak blázon a vám poviem, že bolo fakt ťažké to uspať. Takže pieseň Šalamúnova hovorí, že neroznecujte moju lásku, pokiaľ sa jej to nebude páčiť. A teda by som to povedala do slovenčiny, nerozniecuj svoju sexualitu, pokiaľ tú sexualitu, keď to poviem zjednodušene, nemôžeš použiť. A teda ak nemáš manžela, manželku, roznecovať svoju sexualitu je totálna blbosť, lebo budeš horieť vášňou. To je ako keď založíš oheň, ale vlastne nič nechceš opekať ani spáliť. Tak potom ten oheň ti urobí šarapatu. Ten oheň potrebuješ založiť vtedy, keď ho vieš ukorigovať a vieš ho použiť na niečo konkrétne. Ja viem, že to je taká téma, že poďme sa tu hanbiť, ale jednoducho je dôležité o tom hovoriť. Skoro nikto o tom s kresťanom nehovorí, tak som totálne mimo svoju komfortnú zónu, lebo to boli témy pre mňa totálne, že tabu, ani s rodičmi som o tom nikdy nehovorila, ani nič. Natáčam tu video, ktoré neviem, koľko ľudí bude počuť, vidieť a tak. Ale teda to chcem povedať, že
vieš to, ak si to v sebe roznietil, lebo si už mal nejakú sexuálnu aktivitu predtým a rád by si žil v čistote, tak potrebuješ teda si ju umrtviť. Nechcem tu o tom hovoriť extrémne veľa, pretože toto video je o tom, ako byť, alebo teda videopodcast je o tom, ako byť šťastne single, nezblázniť sa, nie je to o tom, ako žiť v sexuálnej čistote, takže to si necháme na iný diel, ale za to ti chcem povedať, že ak horíš túžbou, Jakubov list hovorí, že Boh ti nevypočuje takú modlitbu, keď sa modlíš zo svojej sexuálnej žiadostivosti. Takže potrebuješ s tým niečo urobiť. A dá sa to. A vieš byť šťastne single a tvoja sexualita vie byť uspatá. Druhá vec, pre ktorú hlavne ženy, ale aj muži samozrejme, ale ženy majú na to väčšiu tendenciu, prečo teda človek chce ísť do manželstva, lebo cíti samotu, lebo má túto emočnú túžbu mať niekoho. A tak ako pri tej fyzickej, sexuálnej, tak aj pri tejto je možné mať naplnenú túto emočnú zložku. A áno, ja viem, že sú veci, ktoré ti v podstate vie dať až manžel, manželka, ale ty to takisto vieš v sebe uspať, alebo by som povedala naplniť. Aktivitami naplniť láskou, ktorú môžeš prijať od Pána Boha a to ti spôsobí emočnú šťastnosť, stabilitu a vyslovene nemusíš sa modliť zúfale, že Pane, ja chcem manžela, a nebude to z toho takého emočného, veľkého, že takej tej potreby. Čiže to chcem povedať, že toto je podľa mňa druhá vec, ktorú, ak je to tvoj dôvod, prečo sa modlíš za manželstvo, tak potrebuješ si to vyriešiť. Lebo ti poviem takú vec, že tak ako fyzickú čistotu, čo sa týka sexuality, stále budeš musieť zvládať, aj keď budeš v manželstve. A to povie ti kopec chlapov, že aj keď sú v manželstve, milujú svoju ženu, že stále to vyžaduje disciplínu a stráženie si mysle a srdca, aby nezačali smilniť minimálne vo svojich myšlienkach s pohľadom na nejakú inú ženu. Chápete? Takže to, aby sme žili v čistote, je životný štýl. To nie je, že budem v manželstve a už s tým nikdy nebudem to nikdy riešiť. Áno, je to do nejakej časti samozrejme ľahšie, ale stále budeš mať to pokušenie žiadostivosti. Čiže potrebuješ s tým jednať. A to isté aj v manželstve, čo sa týka emocionálneho naplnenia. My vieme, že ten vzťah ťa neurobi šťastným. Ak ideš do vzťahu s tým, že hľadáš to šťastie v tej druhej osobe, tak je to nádherný predpoklad na zlyhanie vzťahu. Čiže aj táto emočná túžba po vzťahu potrebuje byť naplnená ešte skôr, než vstúpiš do vzťahu, lebo keď vstúpiš s emočnou potrebou do vzťahu, tak potom vo vzťahu sa budeš naozaj trápiť. Lebo tá osoba nie je schopná ťa až tak milovať, ako to potrebuješ. To dokáže jedine Boh. Čiže ty potrebuješ tú svoju emočnú potrebu naplniť svojou komórkou. Naozaj v komórke, to je také moje tajné moto, nájdeš riešenie na všetky svoje problémy. Možno si povieš, že trochu si to prehnala, že všetky. No, o tom by sme mohli diskutovať. Ja vidím fakt, že doslova všetky. Niekedy je to múdrosť, niekedy Boh ti dá zjavenie, niekedy fyzicky ti niečo dá ti zjavenie, vypočujem modlitbu. Ale dobre, nejdeme o tom rozprávať. Ale to chcem povedať, že ak chceš manželstvo kvôli emóciám, potrebuješ si to vyriešiť, lebo je najhoršie, keď dvaja nešťastní ľudia vstúpia do vzťahu alebo do manželstva rovno, potom urobia nešťastné manželstvo. Keď si pozrieš a opäť pozbudzujem počúvať nejaké podcasty, prednášky ľudí, ktorí hovoria vyslovene o manželstve, ktorí sú v manželstve, tak budeš vidieť, že ti hovoria o tom, že ty musíš už ako samotná osoba byť šťastný, šťastná a neočakávaš, že tá druhá osoba ťa urobí šťastným. Čiže toto je mega dôležité. No a teraz prejdem k 3. a 4. bodu, ktorý už je ťažší. A tretia, alebo teda taká túžba po manželstve je práve tá túžba mať rodinu. A toto už je trošku iné, že to už nie je o to, že vyslovene, že ťa zvádza tvoja sexualita, už ju nemáš pod kontrolou, alebo že máš takú emočnú nejakú potrebu, že to máš ako v podstate dosť pod kontrolou, ale máš skrátka tú túžbu po rodine. A tu áno, tu už môžem povedať, že toto už je akože ťažšie sa s tým vysporiadať. Hlavne, čo počúvam od ľudí, ktorí fakt majú túžbu po rodine a už majú povedzme 30 rokov alebo trošku už viac. A hlavne ženy, ale samozrejme viem, že aj muži, že je to fakt ťažké, lebo majú aj taký stres, že biologické hodiny týkajú. Ale mám stále pozbudenie, drahá sestra. Keď to pozeráš asi staršia vekom, ale duchom stále mladá, tak keď Pán Boh dal porodiť aj starej Sare, no, chápeš, že vie sa stať zázrak. Ale teda nehovorím, že máš čakať do 100, ale teda, iba teda také pozbudenie, že áno, viem, že toto je ťažšie, ale teda tam vidím práve toto riešenie, ktoré vlastne mne pomáha, pretože tá štvrtá vec, prečo ľudia chcú vstúpiť do manželstva, kde sa ja v tejto kategórii nachádzam, a to je túžba po partnerstve. Ja v skutočnosti nie som až tak
vyslovene roztúžená mať rodinu, ale skôr to, že predstava, že mám niekoho, s kým si pasujeme, rozumieme, chodíme spolu slúžiť, modlíme sa, turistikujeme a skrátka dva najlepší priatelia majú spolu zábavu, vždy je lepšie dvom ako jednému. Tak ti poviem takú vec, ak si teda v tom bode, že túžiš po rodine alebo po partnerstve, čo ja, tak tam jediné riešenie, ako byť single, šťastný a nezblázniť sa, je to, že veľmi o tom nesnívaš. Aspoň teda toto mne funguje, pretože ja, keď začnem snívať o tom, aké by to bolo mať manžela, ktorý úplne, že spolu pasujeme, spolu slúžime a máme spoločný ten oheň pre tie veci, tak ja sa tak roztúžim takou predstavou, že ma to potom začne ubíjať, vtedy príde tá netrpezlivosť, lebo jednoducho si tým vyhajpujem emócie. Čiže toto je môj taký tip, ako byť v pohode. Určite nad tým šialene nepremýšľaj. Neplánuj si, že keď túžiš po deťoch, že aké oblečenie im kúpim a nemyslím si, že ti to prospeje, pretože hovorím, že to potom ešte v tebe viac roznecuje ten pocit toho, že to chceš, aj tú potrebu a vtedy to obdobie tzv. Čakania a trpezlivosti je utrpenie. A cieľ je byť single šťastne. Nie, že to obdobie čakanie, že na niekoho čakám a strácam čas a už sa neviem dočkať. To potom, keď si to myslíš, tak potom míňaš pointu toho, čo to znamená byť single. Pretože ak chceš byť šťastný single podľa Božej vôle, ty potrebuješ žiť naplno. A nie prežívať a čakať, že môj život bude úplný, až keď tá osoba príde do môjho života. To, čo mne pomohlo reálne byť šťastný single, bol to takisto proces, že som si prešla zlomeným srdcom, potom tou roztúženosťou po ideálnom partnerovi a tak. A až som konečne došla do bodu, že som šťastne single a úplne v pohode, dokonca až tak v pohode, že keby som náhodou do konca života nemala manžela, tak som šťastná. Ale nebolo to vôbec ľahké, lebo mala som nejaké predstavy, a boli to silné predstavy. Čiže keď ti to teraz hovorím a si povieš, že ty si vždy bola v pohode, není to pravda. Vôbec som nebola v pohode. A keď si aj myslíš, že so sexualitou, keď bojuješ, že Veronika, ty si to mala vždy ľahké, Za to, že som panna a nikdy som nesmilnila vyslovene takto, to neznamená, že som nebola totálne roznietená tým zlým spôsobom a že som vyslovene nebojovala s čistotou. Bojovala som. A teda to, čo dnes žijem, že keď hovoríš, že prebývam v sexuálnej čistote a som úplne fakt, že v pohode, aj teda čo sa týka tej vzťahovej stránky, že som v pohode vyrovnaná a naozaj šťastná, tak je za tým veľa obnovovania mysle, veľa modlitby, veľa kázní, veľa premýšľania nad týmito vecami, až som naozaj pochopila to, čo Pán Boh hovorí vo slove a to ožilo vo mne a preto to žijem. Čiže chcem ti povedať, že toto určite je stav z veľkej miery z Božej milosti, ale samozrejme aj ja som musela ako keby makať na tom, aby som bola v tomto stave, lebo tú obnovu mysle Boh za mňa neurobi. Čiže to ti chcem povedať, že teda prvá vec, nepredstavuj si príliš tú krásnu budúcnosť, aj keď môže byť veľmi krásna, príjemná a je to veľmi príjemné mať to svoje snívanie. Mne to vôbec nerobí dobre, takže nad tým nerozmýšľam. To, čo mi robí dobre a mi extrémne pomáha, a už by som teda nepovedala, že mi to pomáha, lebo ja tak žijem a som v pohode. Predtým to bolo, že mi to pomáhalo, ako keby nejaký liek. Teraz už to žijem a som šťastná, je, že ja rozmýšľam ako samostatná jednotka spolu s Pánom Bohom, ako rozšírim Božie kráľovstvo, ako posuniem svoju prácu, svoje podnikanie. Skrátka veci, ktoré robím, alebo pohyb, ktorému sa venujem, behanie, ako to budem posúvať na vyššiu úroveň, ako budem napredovať. A teda keď som koncentrovaná na progres, na posúvanie sa v živote vpred, dosahovanie nejakých cieľov, ja potom vlastne nemám ani čas rozmýšľať nad tým, že ja tu na niekoho čakám, aby som konečne začala žiť. Lebo to nie je pravda. Ja už teraz žijem. A toto je pre teba extrémne dôležité si uvedomiť, že ty už potrebuješ teraz žiť naplno. A vlastne z tohto celého vznikol koncept rande s Ježišom. Pretože úprimne ma fakt, že frustrovalo, keď som sa pozerala na ľudí, že idem sama so sebou na rande a v skutočnosti sa tvária happy, ale naozaj nie sú happy, ale to robia len, aby machrovali pred chlapmi, napríklad niektoré ženy. A potom som vo svete videla rôzne kresťanky, ktoré chodili na také solo rande, ale keď som kresťanka, ja nemôžem chodiť na solo rande. Ja potrebujem chodiť na rande s Ježišom, pretože ja s ním mám žiť a je to o osobnom vzťahu s Ježišom. A po nejakej dobe vyslovene Duch Svätý mi to dal tak na srdce, že Veronika, že chcem, aby si naozaj takto chodila na rande a ukázal ľuďom, že čo to je mať svoj vzťah s Bohom. Taký osobný, až povedzme mierne, že romantický, taký, že Boh naplňa aj túto romantickú časť svojho vnútra. A teda som zistila, že
mne osobne rande s Ježišom vlastne robí to, že to, čo som si vždy hovorila, že budem mať partnera, že budeme spolu slúžiť, budeme spolu cestovať a mať zábavu, že som presne že čakala na niekoho. A teraz už nečakám, teraz to žijem a žijem to ešte aj s Ježišom, takže o to viac je to väčšia zábava, lebo ak vieš, tak keď žiješ s Pánom a naozaj sa na neho spoliehaš a žiješ s ním, tak on robí rôzne situácie, ktoré by sa inak nestali a máš naozaj veľa aj zábavy, aj misie, aj všetkého dokopy. Čiže toto sú také moje tipy, aby som to tak zakončila takým veršom, ktorý je, budeš ho počuť v tomto podcaste milión razy, až si ho nezapamätáš, ak ho teda už nepoznáš, lebo naozaj to je riešenie na všetko. A ten verš hovorí o tom, že hľadajte najprv Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť a všetko ostatné vám bude pridané. To je verš, ktorým sa riadím aj v tejto vzťahovej oblasti. Venujem sa tomu, aký Boh má plán s mojím životom, čo je moje poslanie, čo je moja misia. Rozmýšľam nad tým, tam je moja myseľ úplne pohltená. Nie tým, že kto bude môj budúci manžel. Misiou som pohltená, Pánom som pohltená a tým, aby som konala to, čo vnímam, že mi dáva, aby som robila. A tým som naozaj pohltená. A naozaj, keď mám poslednú dobu nejaké trápenia, ktoré áno, aj to mám, tak sú to úplne iné oblasti. Sú to práve oblasti, ktoré riešim. Či už sú to pracovné alebo služobné. Ale nie vzťahové, lebo to mám uspaté a neriešim to. Som pripravená, ale na druhú stranu to neriešim. Som šťastná, koncentrujem sa na to, na čo viem, že Pán Boh ma povolal a ten človek príde v správnom čase. A sama viem, že keď teda budem robiť, že hľadám to Božie kráľovstvo, ja sa vďaka tejto mentalite budem dostávať na miesta, ktoré extrémne sú pravdepodobné, že niekoho stretnem. Na záver, dám osobnejší príklad. Ja napríklad veľa vnímam, čo sa týka misie, aj zahraničie a niektoré také projekty. A teda tým, že som zameraná nie na hľadanie manžela alebo Božieho kráľovstva, tak ja stále rozmýšľam, čo by som mohla robiť viac, lepšie a vo väčšom a tak. A povedzme, že z nejakého dôvodu už mi Božím vedením vznikli aj nejaké spolupráce zahraničné, ktorí občas chcú, aby som za nimi išla a tak ďalej a tak ďalej. A viem, že povedzme za mňa je možno väčšia pravdepodobnosť, teda myslím si, že určite, že stretnem budúceho manžela niekde tam na misii, ako keď tuto som na Slovensku. V mojom prípade poznám už veľa ľudí, takže ja to mám obkúkané. Ale dobre, o tom nechcem hovoriť, ale to ťa chcem povzbudiť, že keď budeš hľadať Božie kráľovstvo, ľahko v tom procese omylom len tak v úvodzovkách a nájdeš niekoho, kto je s tebou kompatibilný, ktorý má tú rovnakú misiu, rovnakú víziu a je možné teda, že Boh fakt, že vás dá dokopy a budete mať krásne manželstvo. Takže také iba povzbudenie, teda verím, že vás dnešná časť podcastu v Kristovi povzbudila, lebo to bol môj cieľ a zároveň ako keby možno vás tak nakopla na sebe pracovať, lebo hovorím, byť šťastný single není automatické, potrebuješ obnovu mysle, potrebuješ meniť svoje zmýšľanie podľa toho, čo hovorí Božie slovo a keď to zmeníš, svoje zmýšľanie a myšlienky roznecujú a tvoria emócie, tak zvládneš tým pádom aj svoje vnútro a budeš v pohode. A keď budeš dostatočne v komórke, tak tá Božia láska bude v tebe prebývať a vyslovene ťa bude sítiť, takže budeš mať emočnú stabilitu a radosť. A zároveň budeš mať poznanie toho, že si oslobodený od hriechu v Ježišovi Kristovi. Tým pádom ani hriech, ani hriešné nejaké pokušenia na tebu nemajú kontrolu. Tým pádom tomu vieš umrieť a vieš tomu pokušeniu povedať nie. Tým pádom vieš žiť v čistote, v pohode a nezblázni sa z toho. Takže opäť viem, že keď je to človek niekto viacej skúsený sexuálne, že má minulosť, možno už aj rozvodom si prešiel, tak je to ťažšie do tohto stavu sa dostať ako niekto ako ja. Som si toho vedomá. Ale toto sú také základné princípy z Božieho slova a hovorím pravdepodobne aj tak hlavne k vám mladším. A to je iné, že cieľ tohto podcastu, ale teda vítaný je každý, kto počúva. Takže verím, že som vás touto časťou pozbudila. Ja som veľmi nakopnutá, pozbudená, radostná. Kľudne mi napíšte do komentu, že ako vy žijete single šťastne, alebo čo vám pomáhalo, ak už ste šťastne v manželstve, že čo vám pomáhalo byť šťastne single v tom takzvanom waiting season, aj keď hovorím, neznášam toto pomenovanie, to nie je obdobie čakania, ale obdobie prípravy, plánovania a pracovania a makania na 100%, keď máš čas. Takže dajte vedieť a budem sa tešiť na vás v ďalšej časti podcastu v Kristovi.